All people like to play. Game is the best way how to learn. Poďme sa hrať. Ako sa to povie? Wie kann man sagen? Как это сказать по-русски? How do you say? Wie heißt du? Wie heißt du? Ako sa voláš? Ako sa voláš? Rod. Wie heißt das? Wie heißt das? Ako sa to volá? Ako sa to volá? Jo. Wie geht's? Wie geht's? Ako sa máš? Ako sa máš? Have you got any money? Have you got any money? Máš nejaké peniaze? Máš nejaké peniaze? What's your name? What's your name? Ako sa voláš? Ako sa voláš? Right. How much is it? How much is it? Koľko to stojí? Koľko to stojí? Белый цвет. Как дела? Как дела? Ako sa darí? Ako sa darí? Krásny svet. Ktorý čas? Ktorý čas? Koľko je hodín? Koľko je hodín? Sní svet. Koľko stojí? Koľko stojí? Koľko to stojí? Koľko to stojí?